Čaute, keď chcete ísť do našeho obchodu, tak choďte na Veľké Dvolany. Je to ulica Veľké Dvolany. Hore číslo je 198 a hľadajte náš obchod, môžete aj toto zohnať. A sú tam takéto nálepky, aj obrázky o Holande, ktoré sa normálne dajú strihať. A to je všetko. Tak čau. Máte ešte čas. Tak Veľké Dvolany a poď nám to ukázať. Že je to takéto a ulicu ukázať. Tak keď uvidíte takéto trojky, tak ideme začať. To ulica je a jedno z tých aut môže byť tu. A že ideme vám ukázať celú ulicu. Ulica a že ideme zatím donútra a taký môžete vyhrať. Máme aj takéhoto psa, ktorý je teraz naštratý, a toto môžete vyhrať. Naozaj. Cena! Poď.